Takže čaute ľudia, toto je moje prvé video na tomto kanáli. Som tu bohužiaľ dneska sám, ale toto poďme späť k tomu. Je to síce prvé video, takže dúfam, že sa vám bude páčiť. Snažíme sa to robiť. Intro sme robili strašne dlho. Ale to je teraz nepodstatné, vráťme sa k tomu, čomu som sa chcel vrátiť. Takže nezabudnite dať odber, like, potom aspoň pozrieť, aspoň si to dokúkajte, aspoň do konca. Fakt nám to dalo zabrať, som ešte ako keby začiatočnícky youtuberi. Už som videl nejaké videjka, som to tak divne otáčal. Už som videl nejaké videjka o tejto hre. Síce neviem, jak sa tá hra volá, ale práve o 3, 2, 1 vám tu teraz vyskočí. Čo teraz? Kúpime asi uhlie v prvom rade, pretože sú to videjka, tak sa ostatné veci teda moc nevyplatili. Tak preto kúpime uhlie. Neviem, ako toto video ešte bude dlhé, ale ale viem, teda nie, ja viem, ale vy ešte neviete, že kúkajte na toto video. Že vlastne to budem natáčať, to nie je úplne ako normálne, ako ostatní, ale budem to natáčať do tej doby, kým proste nezomrem. A môžem si len jedenkrát kúpiť respawn za bobuxy. Podľa mňa to bude stať tak 70 robuxov. Neviem vôbec, či ešte aj mám, keďže som moc chudý, bohužiaľ. Keď on ide zobrať, káme som za to $20, teraz mi ostalo $10 a mi to Ne. Ale mi to fakt nejde zobrať, tak je to tam asi budem musieť nechať. Keď teraz bude strih, dobre, bol strih, pretože bol strih. Už som si vlastne, čo som to padlo. Zobral som si tie veci, že takéto, mám tuto uhlie, čo som si kúpil a dúfam, že toto video bude dlhé. A že nezomrem hneď napríklad za 3 minútky. No čo som to chcel? Zobral som si také tie plagáty, alebo skôr noviny, aby som si to dal takto. Počkaj, teraz sa tam nejako mám dostať. Ako sa tam? Dobre, asi som tam to uhlie dal, tak pomeň nasadnúť za volant. Kam on spraví? Ako je to celkom rýchlo na vlak, nevravím, ale mohlo by to ísť rýchlejšie. Ideme 64 km, 670 metrov, čo je pozitívne a už je noc. Fúha, tak rýchlo. A sme teda toho moc neprešli, no. Mal by tu byť vždy nejaký dom. Tam je to uhlie ináč. To uhlie. To je dobre vedieť, že tam je to uhlie. Asi teraz budeme chvíľku jazdiť, a kým neradím nejaký dom, tak sa asi ozvem. Aj keď som sa chcel ozvať, ešte keď nájdem nejaký dom, ale ja som niečo našiel, ale to dom nebude. To je farma, ne? Tak farma skôr a nie k dom. Všetko uvidíme. Fúha, to bude farma 100%. Poďme sa tam preskúmať, čo sa tam nachádza. Niečo si je vybavuje. Proste zoberieme. Hrám to prvýkrát job, takže ešte neviem úplne, ako to mám hrať. Určite si to z série vidia nový diel a rýchlo preč zdráme. Ne, to čo to je za monstrum? To prečo tak uberá tie hapka? To nestiem dojsť, ja tam nestiem dojsť k tomu vlaku. Ne, kamo, rýchlo, Robuxy, koľko stojí? Ne, ja som zomrel. Nedá sa to. 45 robuxov, to je lacnejšie, ak som predpokladal. Tak to kúpujem, mám 67. Nechýba mi lopata. Mám ísť pre ňu? Asi pojem pre ňu a pojem zbiť. Tak. Je lopata. Zase ma hituje, ja to nestíham ani. Ne, prečo? Ne. Oni sú dvaja, robíte si srandu. No, už nemám robuxy. Toto